ho deň po vpáde ruskej armády na Ukrajinu. Okrem iného v ňom tvrdil, že by urobil to isté, čo Vladimír Putin. Neúspešný kandidát na prezidenta si za svojím názorom stojí. Spomínaný status však už na profile nemá. Toto je status, ktorý Štefan Harabin zverejnil 25. februára. Krátko na to niekoľkí poslanci podali trestné oznámenie. Príspevky na sociálnych sieťach, ale aj verejné prejavy už podľa nášho názoru prekročili hranicu vyjadrenia vlastných nejakých postojov alebo názorov. Bývalého sudcu navštívila NAKA a urobili mu aj domovú prehliadku. Následne skončil na výsluchu. Nič mi nezaistili. Notebook som im dal aj telefón, lebo tam robím Facebook. Čo by mi mali zaisťovať? Bol obvinený z prečinu hanobenia národa, rasy a presvedčenia za uverejnenie príspevku na svojom verejne prístupnom profile, v ktorom verejne schvaľoval trestný čin a extrémistický trestný čin. Vyšetrovateľ sa v obvinení opiera aj o vyjadrenia našich najvyšších ústavných činiteľov, ktorí odsúdili ruskú agresiu. Citoval aj generálneho tajomníka OSN. Sme svedkami ruských vojenských operácií na zvrchovanom území Ukrajiny v takom rozsahu, aký Európa nezažila už 10 ročia. Ja som povedal status a na tom statuse trvám, že je to môj názor. Spomínaný status už na jeho profile nie je. Štefan Harabin tvrdí, že on ho nezmazal. Ani podmienka za to nebude. To bude oslobodené. To bude oslobodené. A ešte budete vy platiť z vašich daní mne odškodnenie za nesprávny úradný postup. Ale čo bol nesprávny? No lebo som nespáchal trestný čin. Je potrebné uviesť, že obvinený aj vzhľadom k tomu, že má právnické vzdelanie a bol dlhoročným sudcom, musel vedieť a mať vedomosť o tom, že konanie ruského prezidenta v súvislosti s ozbrojeným útokom na Ukrajine napĺňa znaky trestného činu agresie. Špeciálna prokuratúra ani polícia v súčasnosti ďalšie informácie neposkytujú. Za schvaľovanie ruskej agresie hrozí bývalému sudcovi až 3-ročný trest. Senát Najvyššieho súdu oslobodil exministra spravodlivosti Štefana Harabina v prípade schvaľovania ruskej agresie na Ukrajine. Trestné oznámenie na ňoho v roku 2022 podali viacerí politici vtedajšej koalície. Rozhodnutie je právoplatné. Štefan Harabin sa vo februári 2022 vyjadril, že by urobil to isté ako Vladimír Putin, teda že by vojensky napadol Ukrajinu. Prokurátor ho obžaloval za hanobenie rasy a schvaľovanie trestného činu. Vlani v máji ho oslobodil špecializovaný trestný súd, prokurátor sa proti tomu odvolal. Navrhujem, aby Najvyšší súd Slovenskej republiky zrušil prvostupňový rozsudok špecializovaného trestného súdu v celom jeho rozsahu. Prokurátor zároveň navrhol, aby Najvyšší súd vrátil celý prípad na špeciál do Pezínka. Senát Dany Venkeovej sa však s postupom nižšieho súdu stotožnil. Podľa paragrafu 319 trestného poriadku odvolanie prokurátora zamieta. Moja reakcia je jednoznačne pozitívna, lebo Najvyšší súd Európskej únie, Slovenská republika je členom Európskej únie, povedal, že Rusko agresor nie je. Rusko neporušuje medzinárodné právo. Táto kauza nebola o Harabinovi. Táto kauza bola presne o tom, že sa tu zavádza spoločnosť. Rozhodnutie Senátu Najvyššieho súdu je právoplatné. Dozorový prokurátor ale ešte môže podať dovolanie, teda mimoriadny opravný prostriedok. Rozhodnutie Najvyššieho súdu Slovenskej republiky v tejto trestnej veci rešpektujem. Moje odvolanie bolo zamietnuté. Rozhodnutie Najvyššieho súdu bolo stručne zdôvodnené a s odôvodnením sa samozrejme potrebujem dôsledne oboznámiť s tými argumentami. Timotej Píš, Slovenská televízia. Bývalému politikovi hrozí 3-ročný trest. Štefan Harabin je obvinený za status na sociálnej sieti. Zverejnil ho deň po vpáde ruskej armády na Ukrajinu. Okrem iného v ňom tvrdil, že by urobil to isté, čo Vladimír Putin. Neúspešný kandidát na prezidenta